Našou ďalšou témou je spor taxikárov s ich vlastne kolegami, ktorí pracujú pre firmu a spoločnosť Uber. Tvrdia, že táto spoločnosť im berie prácu, že pôsobí na Slovensku nelegálne a tak ďalej a tak ďalej. My sme oslovili aj danú spoločnosť Uber a dostali sme od nej písomné stanovisko, z ktorého vám odcitujeme. Moja prvá otázka znela, o ktoré právne usmernenia a zákony či predpisy opiera Uber svoje podnikanie na Slovensku. Tu je ich odpoveď. Uber je technologická spoločnosť, ktorá funguje plne v súlade s direktívou Európskej únie o zabezpečovaní služieb v informačnej spoločnosti. Naša digitálna platforma spája registrovaných používateľov so spoľahlivými a bezpečnými poskytovateľmi prepravy, ktorí sú legálne zaregistrovaní a plnia si všetky svoje daňové povinnosti. Platformy podobné Uberu sú súčasťou novovznikajúcej kolaboratívnej ekonomiky, ktorá prináša nové služby a vytvára nové ekonomické príležitosti naprieč Slovenskom. Ako zdôraznila Európska komisia, existujú významné rozdiely medzi službami novej kolaboratívnej ekonomiky, ako napríklad zdieľaná jazda, a tradičnými prepravnými službami ako taxislužby. Partnerskí vodiči Uber nemôžu využívať žiadne privilégia, ktoré majú poskytovatelia taxislužieb, ako je príjmanie cestujúcich priamo z ulice, využívanie autobusových pruhov alebo stanovišť taxi. Na rozdiel od jazd v rámci taxislužieb, jazdy v rámci platformy Uber môžu byť len elektronicky vopred objednané prostredníctvom aplikácie založené na GPS, ktorú môžu využívať len registrovaní členovia uzavretej komunity. Navyše vodiči používajúci platformu Uber ju flexibilne a jednoducho využívajú spravidla len niekoľko hodín týždenne, a to ako doplnok k ich existujúcemu príjmu. Tieto a ďalšie fakty spolu s transparentnosťou, spoľahlivosťou a bezpečnosťou patria k základným parametrom, ktoré odlišujú služby založené na progresívnych technológiách ako Uber a sú súčasťou kolaboratívnej ekonomiky od tradičných sektorov. No a na vyjadrenia spoločnosti Uber bude môcť reagovať predstaviteľ Czech Taxi Bratislava, pán Branislav Masár. Vítajte u nás. Dobrý večer, prajem. Pán Masár, vy teda tvrdíte, alebo teda taxislužby združené vo vašom združení tvrdia, že Uber na Slovensku pôsobí nelegálne. Z akého dôvodu? Máme za to, že Uber na Slovensku pôsobí a podniká teda nelegálne, pretože samotné ministerstvo dopravy konštatovalo, že Uber je taxislužbou a pre fungovanie taxislužby sú zákonom stanovené určité podmienky, okrem iného označenie vozidiel, fungovanie cez koncesovaných taxikárov, vodičov, ktorí musia spĺňať všetky podmienky, ktoré zákon tu ukladá. A tá regulácia teda pred 5 rokmi bola pripravená a je platná. Dnes sa aj tí, ktorí ju navrhli vtedy a schválili, tak sa zamýšľajú nad tým, že prečo to úplne nederegulovať, čo nás teda prekvapuje, pretože taxikári do toho museli samozrejme nainvestovať, museli si napožičiavať, zobrať leasingy, pôžičky na to, aby si mohli kúpiť nové autá, aby si vybavili autá, taxíky, taxametrami, tlačiarňami, registračnými pokladňami, aby prešli odbornou spôsobilosťou, získali všetky potrebné podklady a splnili zákonom stanovené podmienky. A dnes tu príde niekto, zahraničný hráč, či Uber alebo Taxify, sú to tieto dve spoločnosti, ktoré teda sa vymykajú z toho legálneho rámca fungovania taxislužby a pre ne zákon neplatí. Toto, nakoľko už 2 roky komunikujeme s úradmi a až teraz sme pristúpili ku protestným krokom, toto je niečo, čo nás vyrušuje a verím tomu, že nás ľudia chápu, pretože každá regulovaná oblasť podnikania proste je zákonom kontrolovaná a sankcionovateľná. Prečo by sme mali tolerovať ignorovanie zákona? Preto sme aj pod týmito heslami dnes v Bratislave protestovali a chceme poďakovať všetkým Bratislavčanom aj občanom Slovenska, ktorých sa tento protest dotkol, za trpezlivosť, za pochopenie a za určitú solidaritu, ktorú, pokiaľ teda to tak vnímajú, prejavili s týmto našim protestom. Ďalšia otázka smerom na spoločnosť Uber, ktorú som im dnes poslal a na ktorú odpísali písomné stanovisko, znela: platí spoločnosť Uber na Slovensku dane alebo miestne poplatky? Opäť ich odpoveď. Uber sa vždy plne riadi a akceptuje všetky daňové zákony na všetkých trhoch, kde pôsobí vrátane Slovenska, a to už od spustenia svojich služieb tu. Náš slovenský tím pôsobí v Bratislave a na Slovensku platíme dane. Uber investuje na slovenskom trhu, nejedná sa o žiadnu virtuálnu prevádzku. Zamestnávame lokálny prevádzkový tím a poskytujeme ekonomické príležitosti pre partnerov v miestnej ekonomike. Partnerskí vodiči získajú absolútnu väčšinu jazdného a tak tieto peniaze ostávajú v lokálnej ekonomike. Navyše partnerskí vodiči Uber majú živnosť a platia zákonom stanovené dane.
Pán Masar, máte vy nejaké iné poznatky alebo iné informácie? Faktom je, že tam nezaznela odpoveď áno, nie zo strany Uberu. Hovoria teda, že rešpektujú a tak ďalej. A máte vy teda dojem, že Uber funguje nejak tak, že je to naozaj niečo, čo sa pohybuje v systéme aplikácií, v tzv. Virtuálnom svete a vlastne nemá vzťah vôbec k našim daňovým úradom, k našim zákonom a neplní si teda tie povinnosti ako iné podnikateľské subjekty? Fakt je, že funguje dáko zvláštne. Už aj to je toho dôkazom, že nikto z Uberu Slovensko alebo Česko, alebo kde majú teda pobočku, ktorá platí aj pre Bratislavu, má pôsobnosť aj pre Slovensko, nikto nebol ochotný prísť do relácie ani telefonicky odpovedať a pripravili si písomné stanovisko, čo mi príde veľmi alibistické a je škoda, že tu nemohol byť, alebo neprišiel niekto, s kým by sme to konfrontovali napriamo. Takže funguje Uber zvláštne, obchádza zákony, a určite to nie je legálna konkurencia pre nás. Chcem povedať, my sa nebojíme konkurencie. V Bratislave je enormný pretlak taxíkov. V Bratislave je vyše 2000 taxíkov zo 4200, ktorí sú registrovaní na Slovensku. Takže vyše polovica taxíkov funguje v Bratislave, kde ten trh samozrejme je najatraktívnejší. Funguje to vyše 30 dispečingov, 30 spoločností taxikárskych. Čiže tu konkurencia je. My sa jej nebojíme. Aj Uber nech nám konkuruje, nech jazdia lacno, kvalitne, ale nech spĺňajú zákonom stanovené požiadavky. Jednoducho je to nekorektné, je to nefér, aby nemuseli mať všetko to, čo taxikárom ukladá zákon. A v tom stanovisku sa spomenulo, že fungujú na živnosť. No keď fungujú na živnosť, tak na akú živnosť? Jediná živnosť, jediný spôsob, ako takto podnikať, prepravovať osoby, je možné cez taxislužbu. To hovorí zákon 56 z roku 2012. Čiže ak majú živnosť, tak akú živnosť majú? To je proste nepochopiteľné. Skúsim sa inak opýtať, aké poplatky musíte platiť vy a Uber nie? Takto. Máme informácie, že jazdci Uberu, taxikári Uberu, takto ich nazvem, lebo sú to taxikári, neplatia zdravotné odvody, sociálne odvody. Otázka je to, ako je to s daňami. Mnohí nemajú žiadnu živnosť, aj keď sa to tam deklaruje. Nemajú ičo. Ako môžu potom platiť? Ako to funguje? Ďalej je otázka. To znamená, podľa vás zoberú cash do ruky a nič ďalej s tým nerobia, nezdania ho, neplatia žiadne iné. Práve, že nezoberú cash do ruky, pretože ten systém nie je tak nastavený, že platforma by umožňovala tým taxikárom uberáckým cash príjmať od zákazníkov. Ide to cez platobné karty, ide to cez bankové prevody, čiže nehotovostné, bezhotovostné prevody a Uber tú sumu skasíruje, zinkasuje a potom raz za týždeň vypláca tých svojich taxikárov s tým, že im 25% strhne ten svoj poplatok. Takže ak je toto zdieľaná ekonomika, že niekto hovorí, že to je stopovanie, no tak stopovanie je, keď idem do Košíc z Bratislavy a zoberiem niekoho, kto mi dá 10 eur na benzín. A je to príležitostná záležitosť. Ale toto je organizované podnikanie, systémové, koncepčné, na ktoré doplácajú legálni podnikatelia. A toto je proste deformácia aj konkurenčného prostredia, aj podnikateľského prostredia. A voči tomu protestujeme. Nechceme nič iné, aby sa dodržiaval zákon. 2 roky chodíme po úradoch a chceli sme to slušne riešiť v kľude, tak, aby sa teda prijali opatrenia, aby sa začali kontroly, aby sa teda Uber nejakým spôsobom začlenil buď do toho prostredia, ktoré tu máme, alebo aby svoju činnosť ukončil na Slovensku, ale nič sa nedeje, preto dnes protestujeme. Poďme k ďalšej otázke, ktorú som zaslal spoločnosti Uber a tá znela, či má Uber stanovené pevné cenníky na prepravu osôb. Tu je odpoveď. V prípade Uber je jazdné založené na kombinácii nástupného času trvania jazdy a prejdenej vzdialenosti. Cestujúci vždy vidí odhadovanú výšku jazdného pred začatím jazdy. Zároveň tiež vždy po uskutočnenej jazde dostane elektronický doklad s jej detailným popisom. Miestom je začiatku i ukončenia celkového času jazdy, vzdialenosti a prípadnými ďalšími poplatkami. Takže opäť odpoveď, ktorá nie celkom korešponduje s mojou otázkou, nakoľko som sa pýtal na pevne stanovené cenníky na prepravu osôb. Pýtal som sa aj z toho hľadiska, že ostatné taxislužby, napríklad aj tie, ktoré sú združené vo vašej spoločnosti alebo vašom združení, nemajú jednotné cenníky. Každý má teda nejaké iné sadzby a tak ďalej. A často dochádza potom k situáciám, že krátka cesta, ktorá trvá niekoľko kilometrov, je spoplatnená, aj keď to tam je niekde napísané malými písmenami a tak ďalej. Boli tu situácie, keď len cesta z hlavného mesta, zo starého mesta do Petržalky 20-25 eur stála s tým, že teda človek si ten taxík stopol na ulici a tak ďalej. Prečo nemajú ostatní taxikári jednotné cenníky alebo aspoň
jednotné štandardy, ak by som to tak povedal, pretože raz vám príde, a teraz nechcem menovať konkrétne značky, ale proste auto, povedzme, nemeckej výroby je perfektne vyluxované, ten taxikár je na úrovni a tak ďalej, a potom príde auto možno rumunskej výroby, kde ten taxikár naozaj nedbá ani o ten svoj vzhľad, ani o interiér toho auta a tak ďalej. A často sú tie sadzby rovnaké a často zase potom vystrelia a sú úplne diametrálne odlišné. Prečo to tak je? Na Slovensku je v tejto oblasti voľná tvorba cien. Paradoxne my, ako cech Taxi Bratislava, sme sa už pred 15 rokmi, a trvá to doteraz, snažili úrady presvedčiť, aby štandardizovali túto oblasť podnikania, aby boli štandardy jednak v oblasti cien, tak ako je to napríklad v Rakúsku alebo v Českej republike, kde je cenotvorba nejako regulovaná. A takisto, aby boli štandardy na výkon toho povolania v zmysle, čo sa týka kvality auta alebo čistoty, proste kontrolovať vodičov aj v tomto smere. Kontrolné oprávnenia má mesto, mestská polícia. Čo sa týka teda tej kvality, pokiaľ by zistili nejaké nedostatky, tak môžu sankcionovať. Auto musí byť v poriadku, musí byť čisté. Pokiaľ sú tam nejaké problémy, tak mesto môže konať. Ale pokiaľ ide o cenu, tam sa nám nepodarilo presvedčiť úrady. Boli sme na ministerstve financií niekoľkokrát, presvedčiť ich o tom, aby túto oblasť podnikania zaregulovali. Čiže momentálne voľná tvorba cien. Jedna trasa sa dá prejsť za 4-5 eur a v tých externých prípadoch za 15-20 eur. Áno, to tu dnes je. Ale chcem povedať, že drvivá väčšina slovenských a bratislavských taxikárov, ktorí fungujú cez klasické objednávkové služby, či už kamenné dispečingy, tie tradičné, alebo aj normálne platformy, ktoré u nás na Slovensku legálne a veľmi kvalitne fungujú, Hopin, Liftago a tak ďalej. Proste sú to služby, ktoré s tou technologickou stránkou nemajú problém, sú na tej istej úrovni ako Uber a Taxify, ale zamestnávajú, respektíve kontrahujú vodičov, taxikárov, ktorí majú všetky koncesie, všetky potrebné podklady a majú veľmi slušné aj ceny a veľmi slušnú službu. Ešte to by som chcel povedať, že pokiaľ ide o tú prevádzku v Uberi a nejakú fakturáciu, príde tam mailom nejaká informácia o cene, ale nemá to náležitosti daňového dokladu, jednoducho nie je tam ten daňový režim splnený tak, ako zákon káže. Dobre, ale nebolo by riešené, teda hovoríte, že aby sa to regulovalo, no je to taký trend opäť sa vrácať niekde k tým štátnym reguláciám, keď doteraz sme všetko deregulovali a chceli sme tu liberálne prostredie a slobodu takmer vo všetkom. Teraz sa hovorí, že teda toto by mal robiť štát, toto všetko by mal riadiť štát a tak ďalej. Nie je to práve otázkou pre také spoločnosti alebo združenia, ako je napríklad cech Taxi, aby teda požadovali ani nie reguláciu štátom, ale reguláciu sami pre seba, a to znamená pre istý segment podnikania, napríklad takým spôsobom, že by bolo členstvo v takom združení, ako ste vy, povinné a tým pádom by ste si mohli napríklad aj ten Uber uregulovať sami, pretože by ste mali, ako hovoríte, jednotné podmienky, vedeli by ste jeden o druhom a vlastne by ste si takto zvyšovali konkurenciou ten svoj štandard, ale v rámci vlastného združenia a samoreguláciou, a nie teda štátnou reguláciou. Máme takýto bod tiež v našom programe. Už niekoľko rokov žiadame o to, aby vznikla, nazvime to, Slovenská komora taxikárov, ktorá by bola ako samosprávne združenie zo zákona, ako sú povedzme notári, advokáti. Nechcem sa prirovnávať teda k týmto už trošku inak odborne ladeným profesiám, ale sú tu aj remeselné cechy, respektíve komory, ktoré majú takúto pôsobnosť. A keďže tu ide aj o ochranu spotrebiteľa a ide v taxikoch aj o život, to nie je také podnikanie, kde proste by mohlo dojsť možno len tak v najhoršom prípade k ohrozeniu zdravia alebo k nejakej psychiky, hej, ale ide tu častokrát o život, keď v tom taxíku by sa, nedaj Bože, niečo stalo. Takže takéto riešenie, vytvorenie nejakého subjektu, ktorý by na celoslovenskej úrovni ako samosprávna organizácia zastrešoval tie veci a reguloval si to vo svojej pôsobnosti, bolo by to, myslím si, prospešné a budeme sa snažiť touto cestou ďalej ísť. Ešte by som rád povedal, že v rámci tej ochrany spotrebiteľa, keďže tieto taxíky z Uberu nie sú označené a tým pádom ani kontrolovateľné a tým pádom ani sankcionovateľné, tak kde máme ochranu spotrebiteľa? Tam nevieme, kto príde, on je nahlásený pod nejakým menom, môže prísť na ňo nejaký kamarát v rámci tej platformy. Jednoducho je to jeden veľký chaos a snažíme sa na toto upozorňovať a veríme, že budeme vypočutí. Našťastie v poslednej dobe sme mali rokovanie s predsedom Slovenskej národnej strany a Národnej rady Slovenskej republiky s pánom Dankom, ktorý prislúbil, že sa budú tejto téme venovať a budú mať záujem na tom, aby nastal poriadok a aby sa 2 roky porušovania zákona skončili a aby tu konečne začal vládnuť zákon. Koľko je teraz asi taxislužieb združených v cech Taxi Bratislava? V cech Taxi Bratislava je združených 6 taxislužieb
a spolu zamestnávajú, respektíve organizujú a kontrahujú 400 taxíkov. Čiže z tých bratislavských okolo 2000 taxíkov 400 je združených v cechu. Čo je najväčšia reprezentatívna organizácia v tomto smere. Dobre, ďalšia otázka smerom na spoločnosť Uber znela, aký počet vodičov jazdí pre Uber na Slovensku. Opäť poprosím o písomnú časť odpovede. Vodiči na platforme UberX sú nezávislí partneri, ktorí využívajú flexibilitu, ktorú Uber ponúka. Partnerskí vodiči používajú platformu vtedy, kedy sa im to najlepšie hodí a ich počet sa tak neustále mení. Počet aktívnych vodičov v Bratislave, kde Uber v rámci Slovenska funguje, bol v priebehu posledných 30 dní na úrovni okolo 500. Od spustenia platformy Uber v Bratislave sme dostali neuveriteľne pozitívne ohlasy z oboch strán. Od cestujúcich aj partnerských vodičov s tisíckami zaregistrovaných cestujúcich a stovkami registrovaných partnerov, ktorí našu platformu využívajú ako zdroj ďalších doplnkových príjmov. Toľko odpoveď na túto otázku. Vy ste takisto zodpovedali, koľko zhruba taxikárov združuje vaše združenie. Ako funguje vlastne ten vzťah medzi taxikárom a taxislužbou v tých taxislužbách, ktoré združuje Cech taxi Bratislava? Ako sú povinnosti vodičov voči vašim taxislužbám a čo všetko sú teda povinní voči vám plniť a čo zase vy im za to ponúkate? Vodiči, taxikári voči svojim taxislužbám, s ktorými majú platný kontrakt, sú povinní platiť poplatky za poskytovanie dispečerských služieb, ktoré sú buď fixné, alebo sú odvádzané od počtu realizovaných objednávok. A prostredníctvom týchto taxislužieb a prostredníctvom Cechu taxi Bratislava vodiči platia aj poplatky, miestne dane do magistrátnej pokladnice, čo sú niekoľko statisícové sumy každý rok za využívanie stanovišť. Takže my prispievame aj k tomu, aby v meste v Bratislave boli nejaké prostriedky na, povedzme, rozvoj toho mesta, na infraštruktúru, na nové lavičky, parky a platíme tie miestne dane. A to je napríklad niečo, čo Uber neplatí. Proste sa niekde po nejakých parkoviskách vyčkávajú a je tam táto absencia, čo zákon takisto vyžaduje. Taxikár musí mať preukázané, že má stanovište zabezpečené. Toto tiež okrem iného nedodržiavajú. A ešte by som jednu poznámočku mal. Pani z Uberu, alebo teda ten text, ktorý sme tam mohli čítať a počuť, spomenala, že ich počet sa neustále mení. No samozrejme, že sa ich počet mení, pretože 3-4 mesiace ten jazdec pojazdí, zistí, že prejazdil s prepáčením aj gate, že proste nemá na obnovu toho svojho výrobného prostriedku, že tie ceny sú tak nastavené, že sa to neopláca a po 3-4 mesiacoch sa tí ľudia menia, točia a ich počet sa neustále mení a ich skladba sa neustále mení. To znamená, majú nízke ceny a preto nedokážu sa zaplatiť? Majú nízke ceny, majú dumpingové nízke ceny, pretože nemusia spĺňať tie podmienky, alebo nespĺňajú tie podmienky, nemajú to, čo musia mať taxikári, tak o to môže byť tá cena nižšia. To je jedna vec. Druhá vec, ceny im nadiktoval Uber, to nie je ich rozhodnutie. Takže tu je otázka, že či nejde náhodou o závislú činnosť, pretože celú činnosť organizuje Uber, oni musia dodržiavať cenu, ktorú im určí Uber, oni musia ísť na tú zákazku, ktorú im určí Uber. Jediné, čo majú, je vlastné vozidlo, ale znaky závislej práce sú tu. Čiže možno ide o čiernu prácu, ktorú vykonáva v Bratislave 500 čiernych zamestnancov. Na to by sa tiež mohli príslušné orgány pozrieť. Poďme sa pozrieť na odpoveď Uberu na otázku, aké kritériá majú pre výber vodičov. Uber je technologická spoločnosť, ktorá poskytuje partnerským vodičom prístup k našej softvérovej platforme. Dohodu uzatvárajú naši partnerskí vodiči s našim medzinárodným operačným sídlom. Je dôležité si uvedomiť, že Uber partnerských vodičov nezamestnáva. Sú to nezávislí operátori. To znamená, že pri používaní našej platformy majú úplnú flexibilitu v tom, aby ju zladili so svojím rozvrhom práce. Byť nezávislými operátormi znamená, že partnerskí vodiči sú zodpovední za všetky daňové povinnosti vyplývajúce z poskytovania prepravných služieb prostredníctvom platformy Uber. Toto je veľmi jasne formulované aj v dohode s vodičmi partnermi. Navyše našim partnerským vodičom neustále poskytujeme všetky potrebné informácie a podporu, ktorú potrebujú. Pre Uber je bezpečnosť cestujúcich a vodičov v rámci našej platformy prioritou. Všetci vodiči musia mať potrebnú licenciu alebo byť v procese jej získavania. Musia byť poistení a mať viac ako 21 rokov. Všetci vodiči musia mať uzavreté povinné zmluvné poistenie. Každého vodiča preverujeme. V Bratislave to zahŕňa platný vodičský a občiansky preukaz a registráciu automobilu, osobné a zdravotné poistenie, skúmame tiež vodičskú a trestnú minulosť.
V prípade nehody sú všetci partnerskí vodiči krytí aj globálnymi poisťovacími smernicami platiacimi pre akúkoľvek nehodu, ku ktorej došlo v priebehu jazdy v rámci Uber X. Platforma je určená pre každého, kto podstúpi prísny proces výberu, ktorý garantuje maximálnu bezpečnosť služieb Uber. Partnerskí vodiči musia byť poistení a mať viac ako 21 rokov. Všetci vodiči musia mať uzavreté povinné zmluvné poistenie. Každého vodiča preverujeme. V Bratislave to zahŕňa platný vodický a občiansky preukaz, registráciu automobilu, osobné a zdravotné poistenie, skúmame tiež vodickú a trestnú minulosť a prehliadku vozidla. Navyše Uber nad rámec poisťuje každú jednu jazdu. Partnerskí vodiči majú tiež živnosť a platia zákonom stanovené dane. Aké kritériá platia pre výber vo vašich taxislužbách? Čo všetko musí na rozdiel od Uberu spĺňať taxikár, keď chce pre vás pracovať? Každý taxikár, ktorý chce pracovať legálne a v taxislužbe, ktorá je buď združená v cechu, alebo v niektorej ďalšej taxislužbe v Bratislave legálne fungujúcej, musí mať platnú koncesiu ako podnikateľ, alebo druhá možnosť je mať kartu vodiča a byť potom tou dispečerskou firmou zamestnaný ako zamestnanec na pracovnú zmluvu. To sú dve možné jediné formy legálneho taxikovania v Bratislave, pokiaľ ide o tú formu. Samozrejme, že ten podnikateľ musí mať od skúšky odbornej spôsobilosti, zdravotnej spôsobilosti, psychotestov, hasiacich prístrojov, povinných poistiek, čo sa týka auta, keby náhodou sa, nedaj Bože, niečo stalo. Jednoducho výpočet vecí, povinností a papierov, ktoré musia taxikári mať pri sebe, musia sa nimi zdokladovať v prípade kontroly, čo Uber, keďže nie je označený, nemôže byť kontrolovaný, nemôže byť sankcionovaný. Zase sa vrátim k ochrane spotrebiteľa. Ako to tu môžeme dopustiť, ako to môže takto fungovať, je to spravodlivé, je to správne, ideme týmto smerom. Znamená, že ďalšie odvetvia ekonomiky, keď postupne budú k tomuto sa pridávať, keď sa vytvorí platforma pre pedikérky, pre pedikúru, napríklad, použijem teda tento príklad, a tie si budú riešiť zákazníkov takýmto spôsobom, bez papierov, bez odbornej spôsobilosti, odstrihnú s nechtom aj palec, to bude v poriadku, ako ideme týmto smerom, že nezáleží nám na kvalite, nezáleží nám na ochrane spotrebiteľa. Jednoducho neakceptovateľné. Trošku, že ma prekvapili s tým psychotestami, naozaj musí mať taxikár aj psychotesty? Áno, musí mať aj psychotesty. A podniknete teda nejaké právne kroky, lebo videli sme, že v niektorých krajinách naozaj Uber čelí aj právnym dôsledkom, žalobám, a to nie len teda od profesných organizácií, ale často sa k tomu pridávajú aj samosprávy napríklad, a možno štátne inštitúcie. Videli sme napríklad príklad z Dánska. Čo v tomto smere urobíte vy? No ak dovolíte, ešte by som veľmi kratučko ukázal tento obrázok, túto grafiku. Neviem, či to bude dobre vidno, lebo sú tu také menšie písmenka. Je to webová stránka Jednotný informačný systém cestnej dopravy, JISCD, kde všetci taxikári sú zverejnení podľa IČA, podľa obchodného mena. Jednoducho všetkých vyše 4000 taxikárov na Slovensku tam je. Takéto niečo teda nech urobí aj Uber. Mám týchto vodičov, ktorí u mňa sú momentálne nakontrahovaní. Tí, ktorí neboli, tak boli odvtedy dovtedy. Majú takéto doklady. Živnosť teda akú? Budeme zvedaví, že na akú živnosť sa toto dá robiť. Nech tam dajú tie IČA, nech ten zoznam tých jazdcov zverejňa a nech teda sú tiež v tomto smere transparentní. Takže toto je ešte na okraj k tej ďalšej grafike. A ešte jednu vec by som rád povedal. Bolo tu povedané v tom stanovisku Uber, že musia mať potrebnú licenciu, takže už nie je živnosť. V prvom slajde bolo, že živnosť, alebo byť v procese jej získavania. Byť v procese jej získavania znamená, že môžem jazdiť, môžem pracovať, môžem fungovať, keď som len v procese jej získavania. Robím si autoškolu, ale už som v procese získavania vodičského preukazu, tak môžem jazdiť? To je neskutočné, čo si to dovolujú tu na Slovensku niektorí. Dobre, poďme k tým možným právnym krokom. Pokiaľ ide o tie právne kroky, veríme, že sa nám podarí od súčasnej exekutívy dostať sa k nejakým riešeniam, že budú pripravené kroky, ktoré dokážu naplniť zákon, respektíve prijatá legislatíva, ako bolo slúbené aj po rokovaniach s predsedom parlamentu, pánom Dankom, že sa teda idú na to pozrieť a že určite urobia nejaké opatrenia. Počkáme si na tie výsledky, počkáme si, ako sa to bude vyvíjať. Ešte teda, keď už sme 2 roky čakali, tak ešte 2 mesiace počkáme. Pokiaľ sa neudeje nič, tak určite pôjdeme cestou právnych krokov, určite pripravíme žaloby, trestné oznámenia, určite budeme sa chrániť, budeme chrániť svoje záujmy. Vieme, že v Maďarsku bol Uber eliminovaný, pretože sami to uvádzajú, že nespĺňajú tie podmienky a že sa len nastavujú a sú v procese adaptovania sa na to, aby boli v poriadku. V Českej republike, teraz v Brne bol zakázaný, v Dánsku, v Taliansku.
Jednoducho to nie je len o Slovensku. Toto je celoeurópska záležitosť, že sa tu pod rúškom pod rúškom zdieľanej ekonomiky, kolaboratívnej, alebo ako to moderne nazvú, sa tu deje proste porušovanie zákona a čierna práca, nelegálne podnikanie. No musím sa vás ale opýtať aj na tie možné ďalšie akcie, pretože ako ste spomenuli, poďakovali ste sa Bratislavčanom za to, že to teraz trpeli, ak mali nejaké problémy. A čo sa týka tej vašej napríklad dnes akcie protestnej jazdy, v tom budete pokračovať, alebo aký bude ten ďalší spôsob toho vášho boja, ako to vytvrdíte za vaše práva? Určite budeme pokračovať v akciách, ktorými budeme upozorňovať na tento stav, kým sa to nezmení. Ďalšia akcia je naplánovaná zhruba o 2 týždne. Treba povedať, že Cech Taxi má svoju stratégiu, svoje kroky, svojich predstaviteľov, svoje konanie. Dnešnú akciu organizovala iniciatíva Stop Uberu, ktorú sme podporili aj účasťou našich taxikárov, aj teda oficiálne sme zverejnili podporné stanovisko. Budú nasledovať ďalšie protestné akcie, budú zhromaždenia ohlásené, samozrejme všetko v súlade s príslušnými predpismi a budeme... To znamená, Cech Taxi nepôjde do takých tých akcií, ako je blokovanie aut, lepenie nálepiek a nebude aj vyhrážanie sa a niečo podobné? Toto sú akcie, ktoré Cech Taxi neorganizoval, od toho sa dištancujeme, chceme to riešiť rokovaním. Už 2 roky teda rokujeme, snažíme sa to riešiť diplomatickou cestou, ale keď nás už 2 roky nikto nepočúva, každý nás ignoruje a možno sa smeje nad tým, že sme jednoduchší, alebo že však nech je to tak, ako to je, tak bohužiaľ budeme používať potom aj takéto hlasnejšie protesty, ako bol dnes, a budeme používať aj tie právne kroky, pokiaľ to bude nevyhnutné. Pán Masár, veľmi pekne ďakujem za to, že ste si našli čas pre divákov Teatry. Ďakujem pekne, pekný večer, dovidenia.